Vodná nádrž Domaša je ako jedna z najčistejších vodných nádrží na Slovensku už dlhodobo vyhľadávaným rajom pre rekreantov a vyznávačov vodných športov. Od 13. februára majú milovníci strediska Domaša Dobra o ďalší dôvod navyše, aby ju navštívili aj mimo letnej sezóny. V hoteli Zelená lagúna bol totiž slávnostne spustený do prevádzky krytý plavecký bazén. Celá Domaša funguje len sezónne, čiže júl, august, a my sme to vlastne chceli potiahnuť aj na tú celoročnú prevádzku, keďže samotne okolie plavecký bazén nie je. Práve preto vznikla myšlienka pozdvihnúť Domašu a posunúť vlastne ten celý pobyt a rekreáciu aj na tú zimu. Ja to vlastne nazývam ako projekt Voda nad vodou, voda, čo ma drží nad vodou, pretože je krásny výhľad pri plávaní. Bazén je dlhý 20 metrov, široký 10 metrov, hĺbka je 1,30 m, je to vlastne krytý bazén a je nádherný výhľad vlastne práve na tú Domašu, čiže voda nad vodou. Unikátnym bonusom navyše je čistenie bazénovej vody ozónom, ktorý má vynikajúci dezinfekčný a oxidačný účinok. Výsledkom tejto modernej technológie je kryštáľovo čistá voda. Samotná Domaša je považovaná v rámci Slovenska ako jedna z najčistejších vodných plôch a priehrad. A toto je rovnako spojenie tej myšlienky, kde sme zvolili technológiu úpravy vody, nie chlorovú, ale čistenie ozónom, kde v podstate sa ničia vírusy, baktérie a pliesne. A rovnako deti, ktoré sú astmatici, alergici, môžu vlastne navštíviť náš bazén, pretože tie výpary chlóru im neškodia. Je to plávanie dokonca aj pre tehotné mamičky a pre bábätka. Slovami chvály na nádhernú okolitú prírodu, ako aj kvalitu a rozsah poskytovaných služieb nešetrila ani hokejová legenda Jozef Golonka. Novootvorený bazén pokrstil kockami ľadu. Som dostal jeden malý šok, keď som videl toto zariadenie a videl som, čo všetko sa dá urobiť v prospech turizmu na východe. Jednak ja Domašu poznám ešte z čias komunizmu, musím povedať, kedy som sem chodil tiež na dovolenky niekedy. Moja manželka sem chodila na dovolenky. A je to jedno nádherné miesto, ktoré skutočne v oblasti turistiky by mohlo zohrať veľmi významnú úlohu. Ja som pochodil kus sveta a môžem povedať, že toto je špičkové zariadenie európskeho formátu a keď to bude úplne dokonca dokončené, tak si myslím, že bude bezkonkurenčne v Československu, čo už musíme povedať, že Češi majú veľmi pekné zariadenia, majú Poliaci pekné, ale toto bude prekonávať všetko, lebo túto prírodu nikto nemôže nahradiť. Bazén s kryštáľovo čistou vodou otestuje legendárny stredný útočník už tohto leta. Zelenú lagúnu chce totiž navštíviť aj so svojou manželkou a vychutnať si, rovnako ako aj iní návštevníci, všetky služby poskytované vo štvorhviezdičkovom wellness svete. V rámci saunového sveta poskytujeme 4 druhy saun: fínsku saunu, infrasaunu, suchú saunu a párnu saunu. Máme knajpový kúpel, takisto výrivku, vyhrievané lehátka. Máme malý bazén, ktorý má rozmery 10 metrov je dlhý, 6 metrov je široký a hĺbka je od 0,9 po 1,3 s teplotou 25 stupňov Celzia. Poskytujeme služby aj veľkého bazénu, ktorý je krytý so 4 plaveckými dráhami a takisto máme malý bazénik pre deti, ktorý je 2,5 metra široký a 5 metrov dlhý aj s takou klzačkou. Máme aj atrakcie, je tam chrlič, máme vodné trysky, ktoré zákazníci môžu počas pobytu využívať. Bazén bude nielen pre hotelových hostí, ale budeme poskytovať služby aj pre celý región. Kto má záujem, každý môže prísť.